Krásny deň. S reláciou Za hranicami sa vám hlásime opäť z Grécka. Tentoraz sme sa vybrali na sever, na mimoriadne zelený ostrov Tasos a polostrov Chalkidiki. Vítajte pri Egejskom mori. Dovolenkovaní v severnom Grécku sa budem rozprávať s riaditeľkou cestovnej kancelárie Saturnorou Fedorovou. Dobrý deň. Dobrý deň. Norika, za hranicami sme tento rok už nakrúcali na juhu Grécka, boli sme na ostrove Rodos a na Kréte, teraz sme teda na severe. Sú veľké rozdiely medzi dovolenkovaním na severe Grécka a na juhu? Tak najväčším rozdielom je určite dĺžka sezóny, pretože kým na Rodose a Kréte, tým, že sú oveľa južnejšie, začína sezóna už vlastne v polovici apríla za normálnych okolností a končí vlastne koncom novembra, tak vlastne tento sever je chladnejší. To znamená, že tu začína sezóna až v polovici mája a vlastne pokračuje až do polovice októbra. To sú také hlavné rozdiely, ale druhý veľký rozdiel aj z pohľadu toho celkového charakteru miesta je to, že vlastne tento sever je oveľa zelenší. Sú tu borovicové háje, olivové háje a tá vôňa v kombinácii s tými plážami je úplne iná, aj charakter celého vlastne okolia ako na Rodose alebo na Kréte, pretože Rodos je oveľa suchší a Kréta má síce tiež vysoké pohoria, ale keď to porovnáme s týmto severom Grécka, tak je tu oveľa viac zrážok, hlavne teda na jar a v zime a tým pádom je to tu naozaj zelené. Tentoraz sme navštívili Tasos a Chalkidiki. Je veľký rozdiel, či človek dovolenkuje na pevnine alebo na ostrove? Tak ja vidím hlavný rozdiel v tom, že vlastne keď doletíte do Tesalonik, tak ten transfer na Kassandru, polostrov Kassandra alebo polostrov Sitonia trvá hodinu, hodinu a pol. Kým keď doletíte k Tasosu, letíte do mestečka Kavala, kde vlastne sa už potom nalodíte na trajekt. Tá dovolenka začína už vlastne na palube toho trajektu, pretože ste vlastne na lodi a už tá prvá pol hodina, kým sa dostanete na ostrov, je oveľa príjemnejšia. Zároveň, čo sa týka charakteru, tak aj Tasos, aj Chalkidiki sú veľmi zelené, majú pohoria, sú hornaté. A tiež je veľmi pekný pohľad z pláži, ktoré vlastne aj keď sa kúpete v mori, tak pozeráte na pohoria, napríklad na Tasose sú pohoria až do výšky 1300 metrov. To znamená, že tá kulisa tých kopcov, ktorá tam je naozaj krásna. To isté platí aj pre Chalkidiki, pretože Chalkidiki vlastne pozostávajú z troch prstov. Také najturistickejším prstom je Kassandra, vlastne poloostrov Kassandra, ktorý je aj vlastne známy slovenským dovolenkárom. Vlastne to bola prvá grécka destinácia, kam sa chodilo v minulosti autobusmi do apartmánov a vlastne lietať sa tam začalo až tak 10-15 rokov dozadu. Čiže tým sa vlastne menil aj charakter celej destinácie, ako sa budovali kvalitné a luxusnejšie hotely práve v tejto oblasti. Sitonia, to je druhý poloostrov, ten je zase oveľa zelenší a oveľa taký prírodnejší a ponúka krásne pláže, také maličké zátoky, ako je napríklad Orange Beach alebo hlavná pláž pri Porto Caras a Neo Marmaras, ktoré sú zase oveľa také menej dotknuté, by som povedala, a nájdete tam miesta, kde sa môžete kľudne ocitnúť sami na pláži. Keďže ostrov Tasos nemá letisko, naša cesta sa začala najskôr na Chalkidikách. Ostrov nás však očaril už z diaľky. Približne 30-minútová cesta trajektom je zážitkom sama o sebe. Vychutnať si počas nej môžete jeho scenérie v prítomnosti čajok. A keďže ostrov má po celom obvode iba 100 kilometrov, nie je problém ho počas pobytu prejsť celý a vidieť všetko, čo ponúka.
Čo odporúčate na Tasose vidieť a zažiť? Čo sú vaše obľúbené miesta? Tak Tasos ponúka podľa mňa niečo pre každého. Aj pre tých, ktorí majú radi aktívnejšiu dovolenku, to znamená, že si radi požičajú štvorkolky alebo jeepy a idú do tých ciest, ktoré sú vlastne vybudované a vytesané v skalách, pretože Tasos je známy aj ako miesto, kde sa ťaží jeden z najlepších mramorov na svete. A veľmi pekné sú tie výhľady na tieto kameňolomy a takisto vlastne aj jedna z najkrajších pláží na Tasose je mramorová pláž, takzvaná Marble Beach, kde sa ten zvyšok toho mramoru, ktorý získa, zostáva po opracovávaní, premienia na piesok mramorový, ktorý sa zosunie dažďami do mora a tým pádom tam vznikajú všetky možné odtiene modrej až po zelenú, ktorá robí toto miesto jednak ťažšie dostupné po mramorovej ceste, ale aj unikátne. A kde sú na Tasose podľa vás najkrajšie pláže a hotely? Čo odporúčate? Podľa mňa na Tasose sú viaceré naozaj pekné pláže. Niektoré sú dlhšie a sú také aj s vodnými športami a animovanejšie. A potom sú také úplne maličké plážičky, kde sa dostanete ťažšie a sú ťažšie dostupné, alebo sú dostupné len loďou. A to sú pre tých, ktorí majú radi naozaj pokoj a pohodičku vlastne mimo mas ľudí a turistov. Takže keby som mala spomenúť konkrétne pláže, tak určite odporúčam navštíviť Paradise Beach, Golden Beach, to sú také tie väčšie pláže a pre tých, čo majú radi malé pláže, napríklad Macriamos Beach, Tripiti Beach, kde sa teda aj nachádzajú naše hotely, alebo potom pláž ako je Vati Beach, ktorá je takým skrytým pokladom a ďalšie plážičky sú Aliki. Takže je tu naozaj čo objavovať v rámci pláži. Niektoré sú naozaj dostupné úplne bežne autom, niektoré musíte ísť jeepom alebo štvorkolkou a niektoré sú dostupné len loďou. Ja myslím, že každý si tu nájde svoje, aj tí, ktorí hľadajú pokojnú dovolenku, aj tí, ktorí sú aktívnejší, aj tí, ktorí radi poznávajú, pretože Tasos ponúka v hlavnom meste Tasos, v mestečku Limenas, starý rímsky amfiteáter, grécku agoru a ešte aj veľmi dobré archeologické múzeum, kde je naozaj vidieť tie dejiny Tasosu. Zároveň tu môžete navštíviť kláštor svätého Michala, kde žijú ešte doteraz mníšky, ktorý je postavený na krásnom mieste na skalách s výhľadom na Mount Athos na Chalkidikách, kde zas žijú mnísi. Takže rôzne povery o tomto vznikajú. Tasos, first of all, the beaches, yeah? We have a lot of sandy beaches, about 25. To najlepšie, čo na Tasose môžete nájsť, sú práve pláže. Máme tu okolo 30 pomenovaných pláží. Piesočnaté pláže tu majú dokopy 20 kilometrov. Je tu ale aj krásna príroda. Máme veľa zelenie a borovicových lesov. Oplatí sa tu dovolenkovať, pretože ostrov nie je veľmi komerčný. Ľudia od neho nemajú veľké očakávania. Už keď ale prichádzajú trajektom a vidia tú krásu, sú hotoví. Ten pohľad vám vyrazí dých. So we are one of the most famous actually beaches in the island. It's Tripiti Beach, a cove that we can say, but a large one. We have a very nice cave. Jedna z najznámejších a najkrajších pláží ostrova je Tripiti Beach. Je široká, dlhá a umiestnená medzi dvomi skalnými útesmi. Hneď vedľa nej nájdete aj jednu z najobľúbenejších atrakcií ostrova, peknú jaskyňu. Dá sa ňou preplávať na neďalekú opustenú pláž. Kto má strach jaskyňu podplávať, môže pláž obdivovať zhora zo skaly. Tasos je ale známy nielen vďaka krásnym scenériám, ale aj pre kvalitný biely mramor.
Mramorový priemysel sa na ostrove považuje za jeden z najdôležitejších aspektov ekonomiky hneď po turizme. Kvalita mramoru z ostrova Tasos je známa po celom svete. Na tomto mieste môžete vidieť niekdajší lom. Kedysi tu stala hora, z ktorej ľudia ťažili mramor. Pre klimatické zmeny a zvyšujúcu sa hladinu mora ale skončila pod vodou. Vyzerá to krásne, je to skvelé miesto na šnorchlovanie, ale na druhej strane aj na zamyslenie. Na ostrove máme stále niekoľko miest, kde sa mramor stále ťaží. Posielame ho do celého sveta, do Spojených štátov, Číny či Spojených arabských emirátov. Napríklad aj časť Burj Khalifa, jednej z najpopulárnejších atrakcií v Dubaji, je postavená práve z bieleho mramoru z Tasosu. Chalkidiky. Čo sú vaše obľúbené miesta na Chalkidikách? Chalkidiky sú pre mňa miestom, kde tým, že vlastne tam vznikli aj tie luxusné hotely posledné roky, sa snúbi tá zeleň tých borovicových hájov s tými krásnymi plážami. A niektoré zátoky, napríklad na tom poloostrove Cassandra, sú reálne privátne, kde sa fakt môžete ocitnúť sami s kvalitnými a dobrými beach barmi alebo tavernami, a kde chodia hlavne teda miestni Gréci, ktorí to poznajú, pretože Chalkidiky sú blízko Tesalonik, to znamená, že tu dovolenku je naozaj veľa Grékov. Na Chalkidikách zároveň je aj jeden z najlepších all-inclusivov na svete. V roku 2020 bol vyhodnotený ako najlepší all-inclusive a to bol hotel Ikos Olivia, ktorý sa tiež nachádza priamo na druhom prste na Sitonii a ponúka taký ten autentický all-inclusive. To znamená, že v rámci all-inclusive je zahrnutá napríklad aj obed a večera v gréckej taverne, čo je také netradičné, a okrem toho samozrejme miestne špeciality a miestne vína, veľký výber miestnych vín, niekde až 40 druhov vín, ktoré vlastne máte možnosť ochutnať aj tú miestnu kuchyňu a miestny kolorit v rámci All Inclusive Hotel. Grécko je tento rok veľmi vyhľadávané a obľúbené medzi slovenskými dovolenkármi. Čím si vysvetľujete tento záujem? Tak Grécko je aj za normálnych okolností jednou z top troch destinácií slovenských dovolenkárov. Tento rok je to ešte o to intenzívnejšie, že vlastne jednak tu oveľa skôr začala sezóna ako v iných destináciách. Druhá vec je tá, že je veľmi dobré epidemiologicky na tom. To znamená, že už keď sa začínali prvé lety, tak Grécko bolo zelenou krajinou a veľmi jednoduché podmienky vstupu sú sem. To znamená, že klienti len musia absolvovať PCR alebo antigenový test, ak nie sú zaočkovaní, a vyplniť formulár, ktorý im umožňuje vstup do Grécka. No a veľkou výhodou Grécka je aj to, že vlastne tou rozmanitosťou Grécka a gréckych ostrovov si vlastne tu každý nájde svoje, a hlavne v tomto čase sú tu prevažne menšie hotely. Napríklad na Tasose sú hotely s maximálne 150 izbami. To znamená, že aj pre tých, ktorí majú radi také komfortnejšie a komornejšie ubytovanie, je toto je správny ostrov. A zároveň grécke ostrovy ponúkajú naozaj pláže, kde sa môžete ocitnúť sami. A aj tým, že vlastne teraz ešte neprichádzajú turisti z Veľkej Británie a je tu menej turistov aj zo Škandinávie, tak reálne tie pláže sú poloprázdne, rovnako aj hotely a letoviska. A keď porovnáte jún a júl v Grécku z vlastnej skúsenosti, tak je tu viac turistov, rozbieha sa tá sezóna? Áno, cítime, že sezóna sa rozbieha, je tu určite viac turistov, ako bolo pred mesiacom. Zároveň cítime, že aj tie opatrenia sa trošku uvoľňujú a stále je potrebné vlastne mať rúška vo vnútorných priestoroch a počas naberania si v bufetových stoloch v reštauráciách používať gelitové rukavice, ale ináč vlastne cítite sa bezpečne a napriek tomu, že vlastne sú ešte dodržiavané tie vzdialenosti povinné tak na pláži ako v reštauráciách, ale nie je tu tak cítiť obmedzenia počas dovolenkovania.
lot of restrictions this year due to COVID-19. There is one protocol that we have to follow from the Greek government. V hoteli stále dodržiavame mnohé obmedzenia. Návštevníci musia napríklad nosiť v reštaurácii rúšku a rukavice, nemôžu posúvať stoličky a stoly. Snažíme sa, aby boli medzi nimi rozostupy. Za jedným stolom môže sedieť maximálne 10 ľudí. Tešíme sa z každého jedného turistu, ktorý sem príde. Grécka pohostinnosť je jedinečná, je známa po celom svete. Väčšina ľudí v Grécku pracuje v turizme. Či už v hoteloch, reštauráciách a baroch, alebo ako sprievodcovia. People for sitting all together in a restaurant, we have to follow some rules like this. We try to please our guests as good as possible. We have a different theme nights every night. Snažíme sa robiť všetko preto, aby boli naši hostia spokojní. Robíme pre nich tematické večery, veľa z nich je gréckych. V kuchyni využívame najmä lokálne a čerstvé produkty. Máme tu vlastné farmy. Každému odporúčam vyskúšať musaku, gyros, ryby, syry a caciky. Nevynechajte ani grécku kávu, jej príbeh je spojený s Arabmi. Kávu robíme v horúcom piesku, džezva sa do neho zahrabe a pomaly sa v nej varí káva. Chutí potom oveľa lepšie, populárne sú tiež ľadové kávy, napríklad frappé. Turistov v Grécku pomaly pribúda. S rokmi pred koronou sa to ale nedá porovnávať. V hoteloch sú na hosti pripravení aj naši slovenskí animátori, ktorí sa starajú o bohatý program. O zábavu je postarané nielen cez deň, ale aj večer. Čo sa týka detí, tak od 10. do 12.30 máme otvorený miniklub a potom vlastne poobedný miniklub je od 14.30 do 17.00, kedy sa vlastne deťom venujeme. Máme rôzny program, buď ide napríklad o pirátsky deň, kedy si s deťmi najprv vyrábame kostýmy a neskôr vlastne hľadáme ten poklad. A taktiež, čo sa týka vlastne Planet Fun, tak máme napríklad rodinné Saturoviny, kedy súťažia rodiny medzi sebou, alebo napríklad Satur Market, kde si deti vedia vlastne vyrobiť nejaké veci, ktoré následne budú si rodičia od nich kupovať za naše Satur peniažky. Dneska sme si s hostiami vlastne urobili taký večerný program, mali sme 6 súťaží a v každej 6 súťaži mali teda hostia rôzne aktivity, či už to bol nejaký kvíz alebo hádzanie kockou. A volá sa táto súťaž Milujem Slovensko a vlastne je to o tom, aby sa aj Slováci v Grécku cítili s nami veľmi dobre a aby si to tu užili. Vybrali sme si Grécko preto, lebo je to bezpečné, je to v rámci Európskej únie, je to dobré more a je tu taká pohoda, áno. Takže aj bezpečnostné, aj také pohodové kritéria. A sme vďační vôbec, že tu môžeme byť, lebo nevieme, ako to bude za pár týždňov, za pár mesiacov, takže aj preto aj tento timing, časovanie v júli, keď ešte je to veľmi dobrá epidemiologická situácia a dá sa cestovať. Cítime tu také bezpečie a tú pohodu, áno. Čiže dokonca mám pocit ešte viac ako doma. Na vstup do Grécka momentálne stačí lekárske potvrdenie o úplnom očkovaní či potvrdenie o prekonaní ochorenia za posledných 9 mesiacov, alebo negatívny PCR test nie starší ako 72 hodín, či negatívny výsledok antigénového testu nie starší ako 48 hodín. Každý cestujúci musí 24 hodín pred príchodom do krajiny zároveň vyplniť online formulár. V prípade, že na vašom certifikáte svieti v pravom hornom rohu písmeno T, pôjdete zadarmo preventívne na test aj po príchode do krajiny. Ide o antigenový test, výsledok sa dozviete do pár minút a môžete odísť. A v akom predstihu ľudia momentálne kupujú dovolenkové zájazdy? Tým, že sa tie opatrenia veľmi rýchlo menia, tak sú ľudia opatrnejší pri výbere dovoleniek. Zároveň sa veľa pýtajú, pretože potrebujú rozumieť, aké sú podmienky vstupu, ako aj čo ich čaká po návrate z dovolenky a kupuje sa v priemere 2-3 týždne pred dovolenkou.
people who are very conscious in having an early booking, so most of the bookings are making. Z našej skúsenosti musím povedať, že ľudia sa túto sezónu báli plánovať dovolenky dopredu. Mnohé rezervácie boli na poslednú chvíľu. Veľa z nich prišlo v apríli a máji. Za bežných okolností sme ale mali rezervácie na leto už od novembra či decembra. Vzhľadom na to, čo sa deje, si ale myslím, že je to v poriadku. Na ostrove sa nám darí dobre. Našim cieľom je, aby sem prišla aspoň polovica z počtu turistov, na aký sme boli zvyknutí. Treba povedať, že grécke ostrovy uprednostili pre bezpečný turizmus v očkovaní. Na Tasose je zaočkovaných 65 až 70% ľudí. Museli ste tento rok v Grécku riešiť aj nejaké problémy? Odporúčate si turistom dať na niečo špeciálne pozor? Určite odporúčam, aby si dali pozor pri vyplnení formuláru pred vstupom do Grécka, pretože väčšina destinácií aktuálne vyžaduje vyplnenie formulára. Ten formulár, ktorý sa vyplňa do Grécka, sa musí vyplniť do 24 hodín pred príchodom. A pre klientov cestovných kancelárií posielame presný návod s prekladom, ako to treba vyplniť. Normálne to trvá 5 minút, ale niektorí klienti na to zabúdajú a potom my musíme riešiť letenky na druhý deň do tej istej destinácie. Takže určite by som na toto upozornila všetkých, ktorí sa chystajú tento rok dovolenkovať Grécku. Tak na záver nám ešte prezrate, nakrúcali sme teda túto letnú sezónu na Rodose, na Kréte, teraz máme Chalkidiki a Tasos. Aké destinácie v Grécku ešte odporúčate pre letnú dovolenku? Tak určite by som odporúčala ešte Zakynthos, ktorý je takisto jedným z tých severnejších ostrovov a zelených ostrovov. Nachádza sa ale v Jonskom mori, na rozdiel od Tasosu, ktorý je v Egejskom mori. A ponúka pre dovolenkárov takisto okrem krásnych pláží ešte aj to, že vlastne tiež maličké hoteliky, veľa privátnych plážičiek a veľmi pekné lodné výlety. Napríklad odtiaľ sa dá ísť aj na blízky ostrov Kefalóniu či privátny ostrov Skorpio, to je všetko v blízkosti. Relácia Za hranicami je na konci. Ak máte chuť cestovať, Grécko vás privíta s otvorenou náručou. V našom prípade to tak určite bolo. Teším sa na vás opäť na budúce. Zatiaľ dovidenia.